Ahoj. Možno si práve prešla niečím, čo veľa ľudí pozná, no málo kto o tom hovorí otvorene. Ghosting. Jeden deň si s niekým píšeš, zdieľate myšlienky, smiech, možno plány. A potom ticho. Bez vysvetlenia, bez rozlúčky, bez dôvodu. A ty zostaneš s pocitom, že niečo nesedí. S otázkami, ktoré nemajú kam ísť. Čo sa stalo? Prečo sa odmlčal? Bola to moja chyba? Nie, nebola. Ghosting často nehovorí o tebe, ale o ňom. O tom, že niekto nevedel alebo nechcel komunikovať úprimne. Keď nás niekto ignoruje, náš mozog automaticky hľadá chybu u seba. Ale niekedy naozaj nejde o žiadnu tvoju chybu. Len si mala tú smolu, že si narazila na niekoho, kto nevedel zvládnuť blízkosť, záväzok alebo zodpovednosť. A to nie je tvoja zodpovednosť. Nie je tvojou úlohou niekoho ťahať do vzťahu, ak sám nechce kráčať. Tak dýchaj. Pomaly, pokojne, nádych, výdych. Neprítomnosť odpovede je tiež odpoveď. A čím skôr to príjmeš, tým viac energie ti zostane pre seba. Pre svoj pokoj, pre svoje hranice, pre svoj kľud. Niekedy si musíme sami v sebe povedať, aj keď mi nedal záver, ja si ho môžem vytvoriť. Púšťam to. Neznamená to, že to hneď prestane bolieť. Znamená to len, že sa rozhoduješ neostať v pasci čakania. Vieš, ghosting je ako zatvorené dvere, ktoré si nevšimla, že už nie sú pre teba. A aj keď sa teraz môže zdať, že si niečo stratila, možno si práve ušetrila čas. Tak skús dnes, alebo kedykoľvek budeš mať ten pocit, netlačiť sa späť tam, kde už nie je žiadny priestor. Urob si miesto pre niečo, alebo niekoho, kto ti odpovie. Medzi tým buď k sebe férová. Staraj sa o seba a nezabúdaj, ticho nie je tvoj nepriateľ. Môže byť začiatkom niečoho nového. Dnes sa pozrieme na to, ako sa môžeš postupne odpútať. Nie nárazovo, nie silou, ale vedome, s rešpektom k sebe samej. Prvým krokom je, nemyslí na to, čo by mohlo byť, ale to, čo sa naozaj deje. Ak ti niekto opakovane neodpovedá, ak zmizol bez vysvetlenia, to je fakt. Môžeš prestať čakať na ďalší dôkaz. Druhým krokom je, skontrolovala si jeho profil už viackrát? Je to normálne, ale nie je to užitočné. Skús na pár dní prestať sledovať, čo robí. Zablokovanie nie je pomsta, je to ochrana. Tretím krokom je, čo si chcela robiť ešte predtým, než prišiel do tvojho života. Ktoré miesta, ľudia alebo činnosti ti robili dobre. Vráť sa k nim, vráť sa k sebe. Skús túto techniku. Posaď sa alebo si ľahni. Zavri oči. Predstav si, že všetky spomienky, nádeje, domnienky, ktoré sa ťa držia, odchádzajú s každým výdychom. Nádych, výdych. A s ním odchádza aj všetko, čo chceš poslať preč. Ďalším krokom je, namiesto otázok typu prečo sa mi to deje, skús, čo ma toto učí. Alebo čo môžem urobiť pre seba práve teraz? A napokon, ak si sa opakovane vracala k niekomu, kto ťa zraňoval, ak si mu stále verila, aj keď ťa niečo vnútri varovalo, je to v poriadku. Bola si len človek, ktorý chcel cítiť spojenie. Dnes už vieš viac a môžeš si vybrať inak. Nehnevať sa na seba, ale pochopiť sa. A pustiť to, čo ťa ťahá späť. Odpútanie nie je jednorázové rozhodnutie. Je to proces. A ty si práve v ňom. Krôčik po krôčiku sa vraciaš k sebe a to pre túto chvíľu stačí.